Vítam vás pri poradí už 5. videu o programovaní v jazyku Python. Dnes si povieme o cykloch v jazyku Python. Konkrétne sa budeme baviť o dvoch cykloch, a to je while a for. Poďme si povedať, čo tie cykly sú. Už názov nám hovorí, že sa bude niečo opakovať. Ak chceme v programe niečo urobiť 100 a viackrát, určite nebudeme chcieť 100-krát písať ten istý kód. Namiesto toho to vložíme do cyklu. Cyklov je viacero, vysvetlíme si, ale ktorý sa kedy používa. Prvý cyklus, ktorý si spomenieme, je cyklus for. Pokiaľ chceme pracovať s prvkami v slučke alebo v sekvencii, použijeme cyklus for. Tento cyklus vždy obsahuje pevný počet opakovaní, ktorý sa rovná prvkom sekvencií. Zápis vyzerá takto. For, in a tu dáme, že sekvencia. Ja si to ešte prepnem na kód Pythonu, aby nám to pekne vyfarbilo. Takže toto je cyklus, in, sekvencia. Na konci musí byť dvojbodka, a tu bude nejaký print. Aby vás to celé nezmiatlo, môžeme používať ešte jeden formát, sekvencia, a tu môžeme dať, že break, akože koniec. Je dôležité písať buď pass alebo break predtým, keď niečo vyvíjame, lebo vlastne povieme Pythonu, že niečo tam ešte bude, ale ešte nevieme čo. Takže určite by sme nechceli, keď budeme programovať, vypísať napríklad svoje meno a určite by sme to nechceli mať v kóde napríklad takto, že 7-krát. Na to nám slúžia cykly, čiže keď dáme for, in a tu dáme, že 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 krát mi vytlač Marian Gálik, tak keď to spustíme, zapneme si prostredie, tak nám vyhodí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 krát Marian Gálik. Poďme si niečo povedať o tom, ako cykly fungujú. Do premennej i sa bude postupne pridávať nasledovná hodnota zo zoznamu hodnôt. Začína sa prvou hodnotou, v tomto prípade číslom 1. Pre každú hodnotu zo zoznamu sa vykonajú príkazy, ktoré sú v tele cyklu, čiže tie príkazy, ktoré sú odsadené. V tomto konkrétnom prípade, keďže máme odsadenú funkciu print a tam string, tak sa nám vypíše text Marian Gálik. Všimnite si ešte znak dvojbodku, ktorá tam musí byť, ako napríklad aj v prípade podmienok. Poďme si niečo ešte povedať o tele cyklu. Telo cyklu tvoria príkazy, v našom prípade print, ktoré sa majú opakovať. Definujú sa odsadením príslušných riadkov. Ak telo cyklu obsahuje viac príkazov, čo si ukážeme, všetky musia byť odsadené. Telo cyklu nesmie byť prázdne. Musí ho obsahovať aspoň jeden príkaz. Ak vyvíjame náš kód a ešte nevieme, aké bude mať cyklus príkazy, použije sa pass, ktorý nerobí nič, len oznámi, že sme na telo cyklu nezabudli, ale ešte nevieme, čo tam bude. Dobre, tak si poďme ukázať, kedy telo cyklu obsahuje viac príkazov. Takže si dáme for, in, dáme si napríklad 1, 2, 3, 4, 5. A dáme príkaz print a dáme tu moje meno, dáme druhý príkaz print, kde dáme adresu
A môžeme dať ešte jeden príkaz, kde napríklad dáme len takto. Keď to spustíme, tak nám to vyhodí 5 krát všetky 3 príkazy. Ak by sme nedodržali syntax a neodsunuli druhý príkaz, tak si môžeme ukázať, čo by sa nám stalo. 2, 3, 4, 5. Tak, tu dáme jeden print. Tu dáme napríklad Marian Gálik. A druhý print neodsadím do tela cyklu, ale dám ho napríklad sem. A ten tretí dám tiež sem. A keď to spustím, tak vidíte, že ide cyklus, berie dáta len z tela cyklu a keď ten cyklus skončí, tak potom vypíše na konci ďalšie 2 printy. V tele cyklu môžeme použiť aj variables. Takže si to poďme vyskúšať. Takže dáme for a teraz dáme si numbers a tu si dáme 1, 2, 3, 4, 5. Keď to spustím, tak tu musím dať vytlač mi numbers a vidíte, že tu máme 1, 2, 3, 4, 5. Poďme si napríklad naprogramovať cyklus, ktorý nám z množiny čísel, ktoré si zadáme, bude automaticky vypočítavať odmocniny. Tak poďme na to. Dáme si for numbers in a tu si môžeme dať nejaké čísla, 5, 7, napríklad 11, 15, môžeme si dať 38 demitrové číslo, mám 41 rokov. A teraz si dáme, že tu dáme si napríklad, že mocnina rovná sa numbers na druhú. A ideme print a ideme, učili sme sa f-stringy a ideme druhá mocnina a tu dáme takto druhá mocnina numbers, čiže druhá mocnina čísel, ktoré sme si zadali je, a tuto musíme dať premenu mocnina a keď to spustíme, tak automaticky nám vypočíta mocninu z týchto čísel a dá nám to sem na koniec riadku. Čiže mocnina 41 na druhú je 1681. V ďalšom cykle si namiesto zoznamu hodnôt použijeme string. Už vieme, že string je vlastne znakový reťazec. Preto for cyklus tento reťazec rozbije na jednotlivé znaky a s každým znakom vykoná cyklus. Čiže keď si dáme for písmeno in a tu si dáme Marian Gálik. Tu musí ísť dvojbodka a dáme si print. Dáme si písmeno. A ešte, aby to zaujímavejšie si môžeme si dať krát 10. Čiže keď to spustíme, tak vypíše sekvenčne tento string. To isté by sa udialo, keby som
to napísal takto. M, A, R, I, A, no. A keď to dám print, písmeno, tak je to isté. Keby som to dal ako v predošlom príklade krát 10, tak je to isté. Spolu s cyklom for sa obvykle používa aj funkcia range, ktorá vyžaduje jeden a maximálne 3 argumenty. Podľa nich funkcia range vytvára objekt s určitým počtom číselných položiek. Napríklad si vieme vygenerovať variables s číslami od 0 po 10. Takže ideme for numbers in a tu dáme range a dáme argumenty čísla od 0 po 10. Keď si to vytlačíme, tak zistíme, že nám range vytlačí čísla od 0 po 10, ale 10 už nevytlačí, čiže od 0 po 9. Keby sme chceli vytlačiť od 0 po 10, tak tu musíme dať 11, ktorý máme od 0 po 10. Ešte si môžeme pozrieť, že aký je to dátový typ. Takže keď dáme print a tu dáme type, numbers, tak zistíme, že je to dátový typ integer. Takže konkrétne v tomto cykle je prvý argument začiatok, čiže od 0, druhý argument je koniec, čiže do čísla 11. Poďme si ale pridať ešte jeden argument. Takže si dáme for numbers in range a dáme si od čísla 2 po číslo 50 a dajme si, že každé druhé. Keď si to dáme vytlačiť, tak zistíme, že nám range dáva každé druhé číslo, čiže 2, 4, 6, 8, 10 až po 48, lebo 50 už nedáva. Okrem cyklu for máme ešte cyklus while, alebo v slovenčine dokiaľ. Na rozdiel od for, kde v predstihu vieme počet opakovaní, sa while používa, ak cyklus závisí od podmienky. Telo cyklu sa opakuje, dokiaľ je podmienka splnená. Čiže keď si dáme, že vstup, input a tu si dáme, že ktorý programovací jazyk je najlepší, tak a teraz ideme slúčka while, tu dáme, že vstup. A keď dáme, že sa nerovná, a tu dáme, že Python, tak mi vytlač že zlá odpoveď. Skúste to znova.
Tak. A dáme tu znova, že vstup, input a tu dáme to isté, čiže ktorý programovací jazyk je najlepší. A dáme tu break. Keď to spustím, tak mám, ktorý programovací jazyk je najlepší, dáme napríklad Java. Nie, znova, ktorý programovací jazyk je najlepší, dáme Python. Zlá odpoveď, skúste to znova. Takže keď dám Python, tak to skončí. Je dobré si k tejto slučke ešte poznamenať. Ak na konci existuje príkaz break, čo my máme v 5. riadku, ktorý cyklus ukončí, začnú sa hneď vykonávať príkazy za cyklom. Príkaz break sa dá použiť iba v cykloch while a for. Pokiaľ máme viac cyklov v sebe, čiže vnorené cykly, break bude fungovať iba pri vnorenom cykle. Môžeme si dať príklad. Tento riadok si nevšímajte. Ešte sme nebrali túto knižnicu. Run range. Takto. Run range je vlastne generátor náhodných čísel zo zadaného rozsahu. Takže ideme si naprogramovať napríklad, ako funguje hra oko. Čiže si dáme sumár rovná sa 0 a ideme while sumár, keď je menej ako 21, tak ideme print a tu si dáme, budeme používať f-string, keďže sme sa to už naučili, máš sumár bodov. Hej, čiže zatiaľ nám vypíše, že máme 0 bodov. Môžeme si to nazvať, že otázka, lebo sa budeme pýtať cez input a dáme si, že chceš otočiť kartu. Tu dáme, že daj buď áno, alebo nie. A ideme if otázka, ak sa rovná, že niekto zadá áno, tak ideme karta rovná sa, a tu dáme ten náhodný generátor, run range, a tu dáme, že dávaj nám karty, 2 je tuším najmenšia, 11 je najväčšia a daj print a dáme si takto a dáme otočil si, tu dáme kartu, dobre, a ešte si dáme sumár rovná sa sumár plus karta a dáme si ešte elif otázka
Ak niekto zadá nie, tak dajme, že break, čiže sa to skončí. Ale tu máme zlú syntax, lebo tu keď dám deleno, tak break sa ukončí tu. A ešte ukončíme úplne podmienku a tu nám vytlač, že asi si neodpovedal. Čiže keď nám niekto neodpovedal áno alebo nie, tu ukončíme ten f-string, aby nám to nehádzalo chybu. A ešte dáme tú podmienku, if sumár rovná sa 21, tak dáme print a dáme gratulujem, vyhral si. A tu dáme elif, sumár je viac ako 21, tak tu dáme print f smola, máš, dáme tu sumár, do sumáru dáme minus 21 bodov a to znamená drop. A môžeme dať ešte else, čiže ukončíme cyklus, dáme tu print, dáme tu takto a dáme chýbalo ti 21 minus sumár a toto má byť ale v týchto zátvorkách. Tieto sú tu potom ale zbytočné bodov. No a tu dáme len sumár, lebo nepotrebujeme to odrátavať po 21 takto. Môžeme si to vytestovať, takže dáme, chceš otočiť kartu, áno, otočil si, tu máme, že sme otočili 6, chceš otočiť znova, áno, máme 8, znova, 15, 19, stačí. Nechceme. Dáme nie. Chýbali ti 2 body. Takže tu môžeme dať takto, že body, alebo necháme bodov, to je jedno. Môžeme si vyskúšať, keď to predropujeme, čiže dáme áno, áno, áno. Smola máš 24 bodov a to znamená drop. Oko asi nestihneme, ale môžeme si ten kód prejsť. Čiže sumár na začiatku máme 0 bodov, slučka ide, dokiaľ máme menej ako 21, čiže máš print, máš sumár 0 bodov, otázka, chceš otočiť ďalšiu kartu, áno, nie. Čiže buď dáš áno a ide táto slučka, že ak si dal áno, tak kde je karta, kde sa nám generujú čísla náhodne od 2 po 11. Tu nás informuje, aké nám bolo vygenerované číslo a tuto sa nám vlastne pripočíta k aktuálnemu kontu, čiže k nule. Elif, ak dáme otázku nie, tak slučka skončí a vlastne ide táto slučka. Potom, ak nezadáš, tak si asi nezadal áno ani nie
A tuto je tá ďalšia slučka. 21 vyhrali ste, keď prešvihneme 21 je to drop. Keď to predčasne ukončíme, tak nám vypíše, koľko bodov nám chýbalo do oka.